Dobrý deň, vážení študenti, vážení rodičia. Dovolte mi privítať vás na dni otvorených dverí Vysokej školy medzinárodných a verejných vzťahov Praha. Moje meno je Alžbeta Janošiková a na tejto škole pôsobím na študijnom oddelení. Dovolte mi, aby som povedala pár slov o našej vysokej škole. Sme škola s viac ako 20-ročnou tradíciou na českom trhu. A od roku 2008 prebieha výučba aj v slovenskej pobočke, konkrétne v Bratislave. Rok 2017 bol pre nás dôležitým rokom, pretože na vysokú školu vstupuje nový investor a začína obdobie zmien a reformácií. Nový investor je pán David Melas, ktorý v minulosti vyštudoval Cambridge University. Aj rok 2019 bol pre nás dôležitým rokom, pretože vznikol Inštitút medzinárodnej leteckej dopravy. V súčasnosti vyučujú na škole kapacity z oblasti diplomácie, medzinárodných vzťahov, marketingu a letectva. Dovolte mi, aby som teraz demonštrovala napríklad mobilných telefónov spôsob výučby na vysokých školách v Strednej Európe. Ako dobre viete, mobilné telefóny sme kedysi používali buď na telefonovanie alebo na SMS-kovanie. V súčasnosti tieto dve činnosti vykonávalo až 10% celkového používania mobilného telefónu. Ako dobre viete, mobilné telefóny používame nie na telefonovanie, SMS-kovanie, ale aj na chatovanie s našimi priateľmi cez rôzne sociálne siete, alebo na tvorbu fotografií, alebo na snímanie a zachytávanie rôznych dôležitých momentov z nášho života. A toto presne predstavuje moderný spôsob výučby na vysokých školách. Moderné vysoké školy používajú tie najnovšie moderné technológie, ktoré zabezpečia študentom lepší posun v ich nielen kariérnom, ale aj v školskom prostredí. Tak, a teda, čo by vám mala priniesť vysoká škola v 21. storočí? Mala by vás naučiť kritickému mysleniu a ďalej by vás mala naučiť práce s internetom. A rovnako tak aj využívanie týchto informácií vo vašom súkromnom alebo pracovnom živote. Vysoká škola 21. storočia by mala dať oveľa viac, ako len vyfrevanie na spomieť. Bohužiaľ, ako dobre viete, nie na všetky vysoké školy, nie len na Slovensku, ale aj celkovo vo svete, nie je takýto moderný spôsob vyučovania. Skôr je preferovaný ten, ktorý ešte prevláda z čias Márie Terezie, ktorý bol založený na čo najväčšom vyfľovaní a memorovaní informácií. Avšak dobre viete, nie je to ten efektívny spôsob výučby. A v čom sa teda odlišuje naša vysoká škola od ostatných? Nielen v tom, že sa snažíme nasledovať tento moderný spôsob výučby, ktorý som pred chvíľkou demonstrovala na príklade mobilných telefónov, ale zároveň ponúkame a našim študentom naozaj kvalitnú výučbu. Môžeme povedať, že naši študenti počas celého roka pracujú na esejach, rôznych analýzach a spoločných projektoch za pomoci vyučujúceho. Ďalej naši študenti rozvíjajú svoje mäkké zručnosti a, ako som už spomínala, minimálne sa vyfľujú. A čo je ďalšie plus, tak to je to, že výučba prebieha naozaj v exkluzívnych priestoroch v srdci našej Bratislavy. Čo mnohí študenti ocenia, tak to je hlavne kratšie štúdium pre kombinovanú formu štúdia. Ako dobre viete, kombinovaní študenti musia stráviť na škole 4 roky na bakalárovi a 3 roky na magistrovi. U nás je to 3 roky na bakalárovi a 2 roky na magistrovi. Študent, ktorý od nás ktorý absolvuje u nás štúdium, ten získa diplom z Pražskej univerzity. Ďalej, v čom sa odlišujeme od ostatných, tak to je v tom, že našim študentom ponúkame možnosť, aby boli prítomní na prednáškach so známymi osobnostiami z praxe, ktoré sa konajú približne každé 3 až 4 týždne. Momentálne sa konajú formou online video prednášok, nakoľko máme tieto opatrenia. Ďalej našim študentom umožňujeme, aby využili stáž mnohých organizácií a firmách, ktoré sú na naozaj kvalitnej úrovni. A v neposlednom rade sa odlišujeme od iných vysokých škôl práve v našom individuálnom prístupe. A čo to znamená?
Znamená to to, že naši učitelia poznajú žiakov nie na základe nejakého čísla v indexe, ale na základe mena a priezviska, pretože s nimi neustále komunikujú, či už na spomínaných esejach, analýzách, alebo napríklad na bakalárskych prácach alebo diplomových prácach. Buď sa táto konzultácia organizuje formou Skype calls, alebo ešte keď sa dalo, tak sa učitelia stretávali so žiakmi aj osobne. Tak, teraz by som rada povedala, aké študijné programy sa u nás vyučujú, takže máme bakalársky program a magisterský nadväzujúci program. Všetky študijné programy sú akreditované na ďalších 5 rokov. Na slovenskej pobočke teda vedieme bakalársky študijný program medzinárodné vzťahy a diplomacie a na to nadväzujúci program medzinárodní a diplomatická studia. V Českej republike zase vyučujeme bakalársky študijný program medzinárodní manažment a marketing, ďalej provozovateľské dopravy a mimo iné aj international relations and diplomacy. A kde sa naši študenti uplatnia po skončení vysokej školy? To si povieme čoskoro. Teraz vám ešte poviem, prečo je naozaj dôležité vybrať si práve u nás program, študijný program medzinárodné vzťahy a diplomacie, ktorý je venovaný práve bakalárom. Bakalári majú tú možnosť vlastne stretnúť sa s poradcom ministra zahraničných vecí, bývalého teda poradcu ministra zahraničných vecí, a to pánom profesorom Eduardom Gombárom, momentálne iba na online prednáškach, ktorý je naozaj akože v našej študijnej obce veľmi vážená kapacita, ale mimo iné aj študenti, ktorí u nás študujú na magisterskom stupni, čiže medzinárodné a diplomatické studia, tak sa môžu tešiť zase na bezpečnostná analytika generála Andora Šandora, ktorý je vlastne pod záštitou tohto programu. A teda dostávame sa k tomu, kde sa naši študenti uplatnia. Ako dobre ste už počúvali teda v predchádzajúcich slovách, čo som hovorila, stále sa bavíme o medzinárodných vzťahoch, o diplomácii, o diplomatických štúdiách. Naši študenti počas bakalárskeho magisterského štúdia získali naozaj cenné skúsenosti a informácie, poznatky, ktoré ďalej vedia využiť nielen v kancelárii prezidenta alebo prezidentky, ale aj na ministerstvách, na veľvyslanectvách alebo rôznych európskych inštitúciách či medzinárodných firmách. A o kvalite našej vysokej školy svedčia aj naši spokojní študenti. Ešte za čias, keď nebola korona, tak sme našim študentom ponúkali zúčastniť sa na rôznych eventoch a aktivitách, ktoré sme pre nich pravidelne organizovali. Momentálne sa snažíme pre nich zabezpečiť aspoň online prednášky, o ktorých som hovorila v predchádzajúcich slajdoch. Tu vidíte našich spokojných študentov a študentky. A tu je priestor vyučovacej triedy, alebo teda triedy na vyučovanie na pobočke v Bratislave s takýmto nádherným výhľadom. Avšak štúdium na našej vysokej škole nie je iba o nejakej zábave, ale je samozrejme o čerpaní kvalitných informácií, alebo teda skúsenosti z rôznych prednášok. Ako môžem teda podotknúť, na našej vysokej škole prebiehali rôzne prednášky s rôznymi významnými osobnostiami, či už z ekonomie, politiky, diplomácie alebo sociálnych vied. Môžeme spomenúť napríklad bývalého prezidenta Českej republiky Václava Klauza, alebo sme mali dokonca prednášku aj s bývalým prezidentom Microsoft Corporation Europa Jánom Mufflajtom. Naša vysoká škola ponúka študentom aj využiť program Erasmus+, čo znamená, že študenti môžu vycestovať za štúdium do zahraničia. Na mape vidíte krajiny vyznačené fialovou farbou a zelenou farbou. Krajiny s fialovou farbou, tak to sú tie, kde máme nadviazanú spoluprácu, čiže tam môžu študenti vycestovať. A krajiny zelenou farbou, tak práve tu hľadáme partnerské školy, kde by sme do budúcnosti videli zabezpečiť aj, tak, aj štúdium teda v týchto krajinách.
Bohužiaľ, momentálne kvôli pandemickej situácii nemôžu študenti využívať Erasmus, ale pevne veríme, že sa to čoskoro zmení a budú môcť za štúdium vycestovať do zahraničia. Môžem ešte spomenúť, že na našej vysokej škole študovali aj študenti napríklad z Kazachstanu, z Portugalska a naopak zase naši študenti vycestovali za štúdium do Škandinávie. Veľmi dobre vieme, že pre študentov je dôležité nielen samotné štúdium a čerpanie kvalitných informácií, ale aj to, aby počas štúdia absolvovali naozaj dobrú prax alebo stáž. Preto spolupracujeme s rôznymi štátnymi a medzinárodnými inštitúciami a firmami, medzi ktoré patrí napríklad Ministerstvo zahraničných vecí Českej republiky, Czech Tourism, Asociácia hotelov a reštaurácií Českej republiky alebo Žizení letového provozu Českej republiky. V prípade záujmu o štúdium na našej vysokej škole, tak teraz by som povedala rada o prijímacom konaní teda pre tých, ktorí majú záujem o štúdium na našej vysokej škole. Tak, prijímacie konanie sa skladá z troch bodov a prvý bod je podanie prihlášky, druhý bod sa skladá z prijímacieho pohovoru a motivačného listu a na záver sa teda študent dozvie alebo teda uchádzač sa dozvie o svojom výsledku prijatia alebo teda neprijatia. Momentálne z dôvodu pretrvávajúcej pandémie a vládnych opatrení je konanie pohovorov a písanie motivačných listov pre tento rok prerušené. Od uchádzačov žiadame doklad alebo teda diplom o najvyššom dosiahnutom vzdelaní a teda žiadame ich, aby ho poslali oskenovaný nám na e-mailovú schránku a teda ďalej idú všetky informácie na posúdenie a potom sa teda študent alebo teda uchádzač dozvie o svojom výsledku. A čo sa týka školného, tak všetky informácie ohľadom platieb za semester, či už za bakalárske štúdium, magisterské štúdium, za prezenčnú alebo kombinovanú formu nájdete na webovej stránke www.vsmvv.com. V prípade akýchkoľvek otázok sa neváhajte obrátiť či už na mňa, alebo na moju kolegynku, pani doktorku Holíkovú. A na záver, nebojte sa chcieť od svojho života viac, pretože ten, kto chce viac, tak si vie zabezpečiť oveľa lepšiu a pestrejšiu budúcnosť, nielen či už v súkromnom, ale aj v profesijnom živote. Ďakujem vám za vašu pozornosť a verím, že sa rozhodnete pri výbere vysokej školy správne a tak, aby ste boli spokojní. Dovidenia.